Ahojte. Ahojte. No, dnešné video je tak menej špeciálne, lebo dnes mám menej alebo viac menej náladu. A proste žutu. Dnes sme mali školskú olympiádu, kde som školská olympiáda. Vážení moji, je to školská olympiáda. A tak tu budem strihať všetky videá. No dosť bolo takový. Dnešné video je dobré, lebo mám natiahnutý sval, ale nemôžem s tým ani pohnúť. Mám barley, tam za rohom, tam za rohom mám barley, dámy a páni. No, a čo vám poviem? Dnes sme mali skok do diaľky a som si načal s vami. Keď chcete mi lajkovať fotky, pozerať fotky alebo pozerať moje statusy, no niekde tu bude letieť moje... Čo? A nič. Keď chcete lajkovať, pozerať, tak môj Facebook sa volá Adam Adi. Chápete? Dobre. Tak diváci, toto video bolo veľmi krátke, bo som si ani na to nenachystal tému, tak to mohlo byť koniec. Ahojte pri ďalšom videu, ľudia. Váš Adi.